Takže dneska veľmi kreatívna téma a to už sú Reelsy alebo krátke videá. A v podstate, ak ste sa niekedy stretli s formatom krátkeho videa, tak asi najskôr na Instagrame. A v podstate Facebook sa inšpiroval, reálne mu patrí aj Instagram, takže môžeme Reelsy zaradiť aj, na, aj pod Facebook, aj pod Instagram. Keď budete niečo podobné robiť na YouTube a budete aj tam plánovať krátke videá, tak tam je to Shorts. Čiže praš ako uhoď, budeme sa rozprávať v krátkych videách. Keď sa povie krátke video, myslí sa tým do 60 sekúnd. Ani o sekundu viacej. Ani o milisekundu viacej. Musí to byť úplne presné. Záku zistíme, že keď budete plánovať nejaké videá, ktoré nemáte predspracované, tak budete robiť tiež streamovanie, to znamená orezávanie tých videí. A musí to sedieť. To znamená, nesmie tam byť 61, 62 sekúnd, 70 neexistuje, musí byť presne 60. Takže logicky potom tie videá nemáte jednu, ale máte dve, tri, alebo sa orezávajú. Čiže my sa budeme rozprávať dneska o Facebook alebo Meta Instagram Reels. Čiže bavíme sa o videách s krátkým rozsahom. Môže tam byť hudba, nemusí. Dokonca tá hudba sa tam dá dopracovať aj neskôr. Priamo v tom Meta biznisu je možné doplniť hudbu efekty. A keď sa povie efekty, tak sa myslia aj augmented reality. To znamená rozšírená realita existuje virtuálna realita, kedy si dáte nejaké Oculus glasy, to znamená Oculus okuliare a vidíte zvláštne veci a ja ste v inom svete, ale predstavte si rozšírenú realitu tak, že tu napríklad začne pochodovať panáčik, hej, alebo proste pridáte tam nejaký produkt. To je AR alebo rozšírená realita. My to budeme teda robiť z jednoducho dôvodu, lebo to podporuje engagement. Zase to je také pekné slovo, že engagement. Um, keď sa stretnete, alebo sa učite po anglické, neviem, veci ako rodiny, príslušníci alebo rodinné stavy, tak neznamená to, že by ste sa išli nejakým spôsobom zasnúbiť, ale ono by sa to v podstate preložilo a neexistuje na to nejaký úplne najsprávnejší ako keby výraz, ale je to v podstate zapojenie tých používateľov alebo zapojenie. A my zistíme, že ten slovenský preklad alebo česky sú interakce, interakce. Takže budeme si sledovať za chvíľočku reach, to je dosah a budeme si sledovať mieru engagementu, alebo mieru zapojenia. Ľudskejšie interakcie. Dobre. Takže najprv pár teplých slov, pretože nejde len o to, aby ste prax proste naučili sa nejaký nástroj a tam len dávali nejaké videá bez hlavy a bez pety a bez rozumu, ale je dôležité si sledovať nejaké základné metriky, pretože my si budeme vyhodnocovať, že ktoré napríklad Reelsko je lepšie, ktoré reelska dobre fungujú na nejakú cieľovú skupinu. Niečo podobné je v prípade stories. No a jedna z takých základných metrik, s ktorou sa stretnete, je engagement rate, alebo teda miera zapojenia alebo aj miera interakcie. Dávajte si pozor na slovo užívateľ, používateľ, to veľmi rýchlo chytíte. Užívať sa debu, vždy si zrobím z toho srandu lieky, života a drogy. Proste programy sa nedajú užívať, hej? Čo si ich pichneš do žily, alebo prehltneš programy sa používajú. Hej, pozor na to. Nejniž horšie, keď aj copywriter banka alebo nejaký odborný marketer začne hovoriť a používať nejakú nesprávnu terminológiu alebo užívateľ, lebo to význie maximálne komicky. To znamená, keď používa zlú terminológiu a zle to používa, tak aké asi budú vyzerať tie reklamy. Pozor na to. Čiže rozprávame sa o počte unikátnych používateľov a tým, že sú zapojení, znamená to, že tam bola vykonaná nejaká interakcia. Niekto si to predstaví veľmi jednoducho, že niekto klikne na váš obsah. Je to typ interakcie. Mimochodom, kliknutie na myške na mobilnom telefóne sa to nadáva tap. Je to podobné, ale treba to rozlišovať. Není klik ako klik. Kliká sa myškou. Na mobila sa robí tap. Ďalšia vec je tá, že ono to môže byť aj o tom, že si ho len prezrie. To je ďalšia vec. Môže ho lajknúť, nazývať, komentovať, ale nemusí nutne. Na pravej strane máme taký jednoduchý vzorček. Ako náhle niečo nejaká metrika sa volá rate, to znamená nejaká miera niečoho, nejaký ukazovateľ, tak je logicky vyjadrený v percentách. Keď si zoberete jednoduchá matematika, je tam na včítateľi, že total engagement users. To znamená, aby sme sa vôbec dostali k tomu engagement rate, tak sme začali naprv zápojenými používateľmi, lebo všetko na konci dňa začína aj končí ľuďmi. Takže zoberete v skratke unikátnych používateľov, to znamená tých, ktorí sa v nejakej miere zapojili, urobili interakciu v Reelsy, storičku a tak ďalej. My sa budeme rozprávať teraz o Reelsov, krátky videí. A teda lajkli, like komentovali, zdieľali, klikli a tak ďalej. No a keďže tých používateľov je logicky vždy viac ako tých interakcií, tak sa to preto vynásobí s tom, aby ste nemali čísla ja 0,7, 0,8, alebo vychádzali nejaké normálne čísla. Takže preto krát 100. Takže príklad, máte 5000 fanúšikov, to znamená fans, videli vaše príspevky, dostali ste, neviem, 1000 odnotení, páči sa mi, urobili like, 500 komentárov, tak miera zapojenia aj bola 20%, ak si ho dáme pekne takto do pomeru. My to nám budeme reálne samozrejme počítať, všetko uvidíte potom v Facebook štatistikách a priamo v Business Suite. Je tam aj nástroj, ktorý slože profesionálny panel a tam sú tie štatistiky. Je také vtipné, ale Facebook má ako keby tri rôzne rozhrania, s ktorými sa môžete naučiť pracovať. A áno, to najpodstatnejšie je meta Ale nie každý má nastavený biznis účet, takže niekedy, keď prijete skratke do nejaké organizácie a poviete si, no tak už som si to vyskúšal, viem s tým pracovať a vy poviete, že no a kde, je ten, kde máte biznis účet? Nemáme. Tak niekedy úplne prvý krok, ktorý musíte urobiť, že založiť ten biznis účet. Nie je to žiadna veda, len vám chcem povedať, že Najlepšie sa to robí v tom Meta Business Suite, pretože tam si môžete správať všetky proste stránky, všetky proste veci, ktoré potrebujete a tam máte štatistiky. Ako sa to manažuje, ako klikať do jednotlivých stránok a tam si to hľadať. Ale dá sa to. Dobre, takže to isté, vy si budeme sa snažiť sledovať nie nejakú celkovú metriku, že pozerám, že aký je engagement rate napríklad za nejaké obdobie a nás to bude zamovať pri tých príspevkoch. Pozor na to, pozerať na nejaké jedno izolované číslo a aby ste mali nejakú modlu. Niektorí ľudia, hlavne marketeri, keď začínajú, začnú byť posadnutí číslami a dátami. To každý má takú fázu, to je normálne. Lepšie byť posadnutý niečím iným a radšej byť produktovo alebo zákaznícky orientovaný. Lebo vy, keď sa zameráte na nejaké jedno číslo, tak musíte ho voči niečomu porovnať. A ďalšia vec, že to číslo sa samozrejme bude v priebehu času meniť to, to číslo je závisí napríklad od toho, či prší. Marketeri majú slávnosť, lebo teraz, keď prší, tak väčšina ľudí je doma. A logicky, ten dosah, ten reach, ale aj engagement bude väčší, chápeme sa. To znamená, ako náhle prší, alebo je napríklad, že sneží, alebo nejaká dopravná kalamita, tak v podstate marketéry oslavujú, lebo vedia, že väčšina ľudí bude doma, za počítačom v kancelárii, alebo budú proste na sociálnych sieťach a tak ďalej. Takže logicky nás bude zaujímať, ten dosah, aj engagement rate, tie interakcie pri jednotlivých príspevkoch a tie si sledujeme. Takže pozor na posadnutosť nejakou jednou metrikou za nejaké obdobie, ale keď už aj, tak toto, čo vidíme, je prípadovka od Oberle a logicky ľudí zaujíma, že napríklad, že aký je dobrý engagement, hej? že aké sú nejaké dobré čísla, alebo od niečo sa chcete predsa odpichnúť. Všimnite si, tu máme engagement rate na príspevky pred podľa jednotlivých followerov. Medián, to znamená stredná hodnota, je 0,08%. 0,08%, hej? Takže to sú ešte raz skutočne, proste, ani to nie sú jednotky percent, ale to sú stotiny. A čo je zaujímavé, všimnite si, pod týmto máte rozdelené, rozsegmentované a všimnite si, kde býva pomerne vysoký engagement rate. Šport, lebo niekto vidí v zápale boja futbal, hokej, tenis basketbal, doplňte si čo chcete, tak je, alebo olimpiáda, alebo ja neviem, nejaké rally. Influencery, tiež to je celkom logické, pretože ľudia sa živia napríklad tým, že robia reakciu, reakciu na reakciu, alebo čo niekto zažil, prežil, videl a tak ďalej, alebo aj travel, to znamená cestovanie. Všimnite si, čo je celkom vtipné, vedľa toho sú samozrejme hotely a rezorty, to mi uveríte. A potom je to napríklad alkohol, čo je celkom vtipné, ale je to tak. Dobre, Takže vidíte to 0,08. Niečo podobné, keď sme pozreli na Instagrame, všimnite si, je to niekoľkonásobne viac. To znamená, a všimnite si, tu je, že hire ad. A potom zase športovo. Športové týmy, alebo šport. Čiže 0,67. Čiže ten engagement rate býva na tom Instagrame podstatne lepší. To znamená, viacej sa ľudia zapoja na tom Instagrame, že vám kliknú, dajú lajčík, alebo urobia nejakú interakciu. Keby sme to ešte zobrali, toto je toto je Iconographic, o, prípadová štúdia. A tu na napríklad vidíte rôzne typy metrík, čiže globálne ako to je, produkty, služby, to znamená, je to zase rozsegmentované. Takže keď sa pozrieme bližšie, tak máte tu napríklad, že media, news, food and beverage, to znamená jedlo, strava. A máte tu aj marketingové agentúry, že 1,21%. Hej? To znamená fanpage engagement rate. To znamená, v skratke, môžem sa pozrieť na nejaké globálne štatistiky, len treba súvedomiť, že štatistiky v Amerike alebo nejaké mediány v Európe môžu byť iné na konci, ako máte vy ako organizácia. Takže logicky, fajn, že sme sa odpichli, ale treba sa sledovať u seba. Čiže nepozeráť celé na, to, na tie čísla ako na nejakú modlu, aj keď už budete vedieť, že aké hodnoty môžete očakávať, že to nie sú, že niekto si myslí, že engagement nebude 80%, no tak asi ťažko, hej. Alebo 70%, alebo 50%. No a tuto to začne byť zaujímavejšie. Toto je prípadovka od Oberle. Všimnite si, máme tam všetky typy príspevkov. Máme tam príspevky typu fotografia, proste obyčajná fotka, obrázok, video, odkazy a statusy. A všimnite si, čo ide paradoxne najlepšie. Fotky, vidíte to? Za nimi sú statusy a potom video príspevky. Ono, celkom dobrá stratégia je obmiať rôzne typy príspevkov, Um, teraz, čo som pozeral posledné dáta, tak uh, jedna z najlepších vecí, ktorú môžete robiť, je využívať samozrejme Storička a Reelsy. To, čo sa teraz učíte ako prvé. Všimnite si, vôbec som nezačal nejakými klasickými príspevkami, ale začal som v podstate tým, čo je pomerne ako keby moderný prístup. A hlavne aj kvôli tomu, že rovno prípadová štúdia od METY, či od Facebooku, zistila, všimnite si, že skoro polovicu z času stráveného na Facebooku a na Instagrame ľudia sledujú Reelsy. Hej? Čiže vy si môžete sledovať nejakú osobu, ktorá sa vám páči, pozdáva, ja neviem, ja móda, šport, influencer, herec, športovec a tak ďalej, doplňte si čo chcete. A veľa ľudí robí práve to, že si zoberie telefónik, pozrie si Reelsko a ďalšie, a ďalšie a ďalšie a ďalšie a ďalšie do nemoty, hej. No a môže to byť bežne aj 170 videí, hej, ktoré si takto pozrete. Takže polovica času, čo je celkom hodne. Je to v hornej časti feedu, to asi viete, však ste už veľakrát nejaký reels videli. Toto je napríklad reel z dnešného dňa, zobrazila sa mi veľryba, OK. Uh, podstatné bude to, že všimnite si, v ľavom dolnom rohu je takáto šípka smerúca dole, to znamená, vy keď náhodou zoberete video, ktoré nemá tých 60 sekúnd a nebolo tam urobený postprocessing a vy si ho urobíte cez uh, business suite, tak vám ukážem plugin, ktorý mi umožní stiahnuť si to reelsko, ktoré ste vyrobili. Áno, aby, aby sme si ho nenechali, ak sa hovorí, len pre potreby toho nášho Facebooku alebo Instagramu. Totižto vy začnete najprv plánovať videá, ktoré už sú spracované. Či budete mať s tým minimum roboty. Ale hovoril som, že je veľmi dôležité naučiť sa robiť aj čas tej grafiky, tej postprodukcie, lebo nie vždy je to také, že grafík, nejaký videokontent kreator ti všetko pripraví, a ešte aj texty ti pripraví, a všetko ti pripraví a ty to len tam ponahádzuješ. Hej, väčšina agentúr a marketérov má byť trošička šikovnejších. To znamená logicky, keď budeme teraz tam dávať napríklad Reels, tak tam bude treba vymyslieť nejaký normálny názov. A niektorí ľudia vám pošlú video vo formáte, že 1.move alebo 1.mp4. Vy máte teraz tú výhodu, že vám budem dávať na začiatku videa, ktoré už majú nejaký naming, majú nejaké pomenovanie, ale takisto bude treba napríklad doriešiť hashtagy. Hej. To znamená, podľa akých hashtagov sa budeme napríklad snažiť opäť cieliť ľudí na základ nejakého vyhľadávania. Kryl som je celkom vhodné si prečítať dokumentáciu, čo väčšina ľudí nerobí, tak to aj potom vyzerá. Každopádne ja potom aj prístup k tejto prezentácii, vždy je tam potom odkaz na, tú, na toho pomocníka. Dobre, začneme asi rovno demom. Začneme rovno niečo robiť. No, prvá vec, na ktorej si prosím vás dávate pozor, je to, že veľa marketerov, veľmi rýchlo do toho spadne. To znamená, toto sú mi úchodom návrhy. Tu mf ani neodoberám. Čiže zobrazí sa mi mf je pekný obrázok, je pesík, hej, mačička, akitainu, a už idem a klikám a pozerám a lajkujem a celý deň neurobím v podstate de facto nič. A keď príde na lamanie chleba, že mám podať nejaký report alebo agentúra sa opýta, no, tak dneska koľko si toho naplánoval, spravil, tak výsledok je, že na konci smeny, alebo ak sa hovorí práce, niekto rýchlo niečo spraví a ešte tam je asi 50 chýb. Zákazník je nespokojný a ja si hovorím, že aké to môže sa mi to stalo, no tak... Ono, keď sa budete pohybovať, myslím si, pojem extrémny prípad, napríklad v spoločnosti narkomanov alebo v nejakej extrémne nebezpečnej spoločnosti, tak budete ovplyvnený, či sa ti to páči alebo nepáči. Z toho vyplýva to, že celkom dobre si začal blokovať tú timeline, aby ste zbytočne proste nekoncentrovali na nejaké veci, ktoré sú tam zbytočne. Čiže to, čo ja teraz robím, ja chcem mať čistú mysel, aby som sa koncentroval na to, čo je podstatné. V tomto prípade je, že viete plánovať príbehy plus tie reelsy. Čiže určite si prosím a stiahnite plugin, ktorý sa volá Newsfeed Eradicator, aby ste si v skratke blokovali tento feed, to znamená túto timeline. Plugin je zadarmo, takže ten by ste si mali nainstalovať čím skorej, stále budete môcť naplánovať to Reelsko alebo aj Storyčko. Akurát sa stane to, že ten feed bude premazaný, to znamená uvidíte tam výrok nejaké slávne osobnosti. Dá sa dokonca urobiť to, že sa tam nezobrazení ten výrok slávnej osobnosti, tak si tam viete dať nejaký vlastný text. Takže otvoríte internetový obchod Chrome, napíšete Newsfeed Erdicator a tento plugin si tam doinštalujete, pridáte. Funguje to aj v Chrome, funguje to aj v Opere, či... O, môžete pokojne, v tom nie je problém. No, Newsfeed Eradicator. Takže tento, vidíte, má to cez 200 tisíc aktívnych používateľov a tým, že ho nainštalujete, tak on sa vám integruje tu na do tejto pravej časti. Niekedy, keď máte operu, tu na, treba kliknúť na rozšírenie na a kliknúť tu na, na pána pripínačika. Ak používate Google Chrome, môžem sa zapnúť na Google Chrome, tak tu nás sú akurát také púcle a v tých puclách si treba nájsť samozrejme ten Newsfeed Eradicator a treba si ho pripnúť. Takže tu nakliknete na pripnúť, aby ste ho tu videli. Čo ono to funguje následovne. Keď si otvoríte Facebook, našim cieľom je si v skratke prečistiť ten newsfeed. Čiže takto to bude vyzerať, hej. Že všetky tie sociálne siete, tie kanály, ktoré tu používame, čiže socials, budú prečistené zatiaľ. Ono to má aj tú výhodu, že keď náhodou teraz fakt si to potrebujem pozrieť, kliknem na Facebook a ja si tu nastavím napríklad timeout na 30 minút, že 30 minút sa mi to bude zobrazovať. Lepšie ako vypnúť a zapnúť niečo, je nastaviť si len tento, ako keby nazvime to, ten timeout na tých 30 minút pretože môžem vám povedať, že ľudská vola není taká, že však teraz si to zapnem a už keď to nepotrebujem, tak to vypnem. Akože vôbec nie. Hej? To je ako tá predstava. A to je ľudí, ktorí majú veľmi silnú vôľu. Čiže toto budete používať a teraz. Tých doplnkov, ktoré sa dajú používať, je takýchto viacej. Ja napríklad si dosť ešte idem tento social fixer, ten umožňuje nastaviť úplne všetko, čo si viete predstaviť. Napríklad aj aký počet príspevkov na tej timeline v tom feede sa vám zobrazuje, či budú 3, 5 alebo 10, lebo feed je v podstate nekonečný teoreticky. Hej. Není to nič také, že vy teraz, ja si prejdem v tom feede, vymyslím si 100 príspevkov a sme na konci. Dostali sa niekedy na konec feedu? Nedostane sa oni nekonečný, chápete? Čiže to sa nedá, že dneska som si prešiel všetkých tisíc príspevkov a hotovo. Vždycky sa tam zobrazujú okrem príspevkov, ktoré sú organické, od známych, priateľov, príbuzných, aj tie neorganické, to znamená tie platené, to znamená reklamné. Takže aj tento social fixer je fajn. ktorý teda vám potom umožňuje nastaviť si napríklad aj také veci, že keď vás nezaujímajú nejaké veci, covid, politika alebo niečo vás úplne že irituje, tak nemusíte pokaže len klikať na to, že nezobrazuj mi tento typ reklám, tento typ príspevku. Lebo keby som mal kliknúť teraz na každého známeho, a kliknú, že nechcem to vidieť, alebo klikať na každú tému, že nechcem to vidieť, tak to budete robiť 3 dní, alebo kľudne aj mesiac, aj tak to nenastavíte dobre. Chápeme sa. A to môžete robiť do nekonečna. A ešte vám nejaký známy posiela nejaké hlúposti, alebo veci typu, ja neviem, že fantasmagorie alebo veci ohľadom politiky, alebo vás vám tam dáva nejaké výzvy na hry. Normálne kúkate na tých ľudí, že či sú normálni, hej? ale akože dobre. No ale v skratke oberá vás to o ten fokus. A teraz si zoberte, že máte tam, neviem, 100 priateľov, 500 bo 1000 a teraz keď to robí každý tretí, tak nerobíte nič iné, ako len premazávate, rušíte alebo no. A hráte sa s tým. Zbytočne vás to oberá o ten fokus, o tú koncentráciu na ten čas. Čiže zrazu to bude vyzerať takto. To znamená, psíček ide príď, prež na chvíľočku. A čo je dôležité, tak všimnite si, tu je položka, ktorá sa volá filmový pás. Je to veľmi nešťastne preložené, ale filmový pás rovná sa real. Nemusí byť jeden, môže byť niekoľko. Takže prvá možnáko ako rozprávke je, že keď si normálne otvoríte profil stránky, to znamená otvoríte si Facebook page, tak tu na ešte raz mali sme príbehy a v spodnej časti nájdete, že filmový pás, that's it. Začneme najprv týmto, lebo tento nástroj opäť pomerne jednoduchý, aby ste videli, čo dokáže tento základný nástroj a potom sa pozrieme do uh, Meta Business Suite. Teraz, všimnite si, je to úplne jednoduché. Čiže fakt, pomaly aj nejaká pani stará babička vie si urobiť nejaký jednoduchý reel, pretože jediná, jediný krok, ktorý je teraz možný, je môžem to zavrieť a môžem sa prijať video. Chápame sa. Teraz, ja som vám na cloudovú službu do toho onedrive potom pridal všetky možné reelsy. Čiže zoberiem si, ja neviem, poradí tento piaty, povedzme, to len vyberám. Je dobré uh, použiť formát MP4, lebo ten s tým dobre si rozumie uh, YouTube, Meta, Facebook, Instagram, TikTok a tak ďalej, takže budem použiť MP4, ale samozrejme tých formátov, keď si pozriete, všimnite si. Windows Media Video, OGM, MPG, uh, Move, ktorý používa klasický Apple, je ich viac, ale teda MP4 je celkom fajn. Dobre, teraz všimnite si, rovno sa vám spustí video, um, to znamená, vidíte živú ukážku, viem teraz ho maximálne nahradiť. Troška smutné je to, že zoberte si, že teraz ja by som chcel to video stopnúť. Hm. Chápete, čo hovorím? Že teraz, keď ho chcem napríklad vypnúť, tak čo mám urobiť? Toto je preview, vidíte? Ani sa mi nedá ako keby teraz zablokovať. To sa v tom metabiznisu dá. Dá sa aj čisto vypnúť zvuk. Ale dáme ďalej. Všimnite si, v tomto kroku, ktorý tu máme, je možné ho orezať. Orezanie trimming alebo trim. Takže keď si na to kliknete, všimnite si, čo sa stane. Ukáže mi celkovú dĺžku. Áno, toho videa vidíte, tu je 57,8. Čiže sme v tom intervale do 60 sekúnd. Keby som ale chcel, ešte stále môžem orezať to video to budete hlavne robiť vtedy, keby som vám dal náhodou dlhšie video a budete skúšať ten post-processing, to znamená to ako keby spracovanie toho videa. Všimnite si, toto video je vertikálne, čiže sú všetko je vyriešené. Dokonca sú tam aj titulky, vidíte to. Jediné, čo fakt treba len urobiť, je to video tam doslova dostať. Plus nastavíme za aj nejaké veci ako texty a hashtagy. Dobre, čiže video nie je potrebné teraz v skratke orezávať. Ja si ho tu nastopnem, a teraz dôležitá vec. Keď to budete orezávať, všimnite si, ja to viem robiť takto myškou. Každý začiatočník vždycky používa myšku. To je pekné, ale predstavte si, že sa máte trafiť proste na sekundu presne. Budete používať šípky. Šípky, nie myšku. Chápeme sa? Len na začiatku. Lebo keď sa chcete trafiť presne, všimnite si, tak idem áno, na desatiny tej sekundy. Čiže myška je fajn, keď sa na začiatku chceš dostať na nejakú, nejakú, časovú úroveň, ale keď sa chceš dostať presne, tak tráfať sa v podstate s myškou je, myška je dobrý, nástroj, ale nie presný. Dobre. V tomto prípade to ne, nebudeme orezávať, lebo to má tedy do tých 60. Ak by ste tam mali 61, tak v skratke ten, ten Facebook, tá meta vás upozorní, nepôjde vám to, dokým to neorežete. Takže skutočne, aj keď grafikovi alebo videomakerovi sa dávajú spracovať videa, alebo ja ich spracovávam, dokonca niekedy urobím to, že nemá to presne 60 sekúnd, má to 59. Všimnite si, toto má 57,8, chápame. Aby sa nestalo to, že má to 59,9 alebo 60 a on ten systém to aj tak neakceptuje z nejakého dôvodu, lebo si to pos podľa seba ako keby započítal skoro. Takže, orezanie. A tuto začne byť zaujímavé, všimnite si, describe your real. Čiže popíš svoje krátke video o svoje reel. Všimnite si tu, že možno je to kedykoľvek aj pauznúť, alebo teda minimálne vidíte v náhľade, že bude možné vypnúť aj zvuk. Budeme to nechávať verejné, to znamená, každému sa tu bude štandardne zobrazovať. Je tu ešte možné povolenie remixovania, to je aj vzhľadom ku konkurencii ako TikTok a to je to, že tam sú také tiež duety a vy môžete umožniť to, že aby iné kanály, iné stránky využívali ten váš videoobsah a urobili z toho nejaký ďalší. Samozrejme, niektorí, keby som bol, neviem, politik a nechcem, aby ľudia používali moje videá, tak to logicky napríklad vypnem, aby nikto nepoužil môj content. Aj tak si ho môžu stiahnuť, aj tak, ale troška im to stiažíte. Či to je len o tom, že či chcete, aby tí ľudia, ďalší, vaši fanúšici, mohli pracovať s tým videom ďalej. Hej, a remixovať. Môžeme tam kľudne nechať remixing, to mi vôbec neprekáža. Je tam ešte boost toho Reelsu. To je to, že ho môžete odpropagovať. Všimnite si, dôležité je popísať to Reelsko. Rielsko budete popisovať skratke tak, že poprvé, toto je zoznam Reels videí, ktoré máte pripravené. Je to veľmi jednoduché, všimnite si. Máte tam pripravené názvy, že Excel, Super Trick, 005, štatistika. Samozrejme, vy pôjdete od čísla 1, chápeme sa. Teraz, Um, keď tam aj napíšete štatistika tak trošička smutné je, že sa mi tu nezobrazuje v tej živej ukážke ten text v tom metabiznisu, sú to za kú vidíme um, emojis nie sú problém, tie kľudne používajte aj si tam nejakú dajte ale to video vždycky má nejaký zámer čiže my robíme napríklad krátke videá, ktoré sú napríklad k nejakému triku, k nejakému návodu alebo k nejakej ukážke, k nejakému ako keby ochutnávke ku kurzu Čiže toto je napríklad video, že ako na rýchlu štatistiku. Čiže ide mi o to, aby zobeli ste tento v skratke názov a tu nad opísali, že o čom to video je. Jedna veta. Vidíte, to ani poriadna veta není, ale dobre. Fajn. Teraz keď dám publikovať, všimnite si, čo sa stane, no rovno to bude zverejnené. Keďže to je testovací, profil sandbox, tak vôbec nás to netrápi. Nebola tam žiadna možnosť plánovania. Čiže to je taká zase vec, ktorá, že teraz hned potrebujem rýchlo hodiť nejaké reelsko bez nejakých špeciálnych nastavovač. Všimnite si, neboli tam ani hashtagy, nebola tam ani postprodukcia so zvukom, tak to vyzerá reels. Chávame sa. Všimnite si, ako sa to zobrazuje. Štatistika, ako na rýchlo štatistiku, tu je tu aj ten emojis, ktorý sme tam, tam pridali. Čiže my sme teraz urobili jednoduché Reelsko. Keby, si, keby, ste to Reelsko chceli vidieť alebo sa chcete sa k nejakým Rilskám dostať, oni sú vždycky pod touto sekciou, že video. Všimnite si, tu je celá časť, ktorá sa volá, že Reels. Áno, ale teraz sa mi budú ukázať všetky možné Reelsy, ktoré majú ľudia prostě zverejnené, takže tomu to práve nechcem, hej, lebo sa v tom zamotáte. Dobre, takže teraz. Otvoril som si znovu testovacú firmu, náš profil a čo sme sa dozvedeli? Vidíte, že tu sú stories, vedľa sú reels, takže keď sa nich klikne, vidíte, zase začína to isté, čo predtým, to znamená, otvoril sa mi tá istá sekcia v tom videu, kde sú reelsy. Našou úlohou je ale ukázať si, ako to teda plánovať v tom Meta Business Suite, takže kľudne si môžete otvoriť tu na buď priamo Meta Business Suite, alebo keď si otvoríte tú našu testovacú firmu, tu na máte Meta Business Suite. Poďme na to. Na tejto hlavnej stránke metabiznisu i v tomto dashboarde všimnite si, vedľa vytvoriť príspevok je rovno vytvoriť reel. Všimnite si, je to tam rovnako druhá položka, to len poukazuje na dôležitosť toho formátu, toho typu príspevku. Dajme tomu, že som v plánovači. V plánovači samozrejme uvidíme všetko, čo bolo vytvorené, naplánované, spracované. A vidíte tu je reels. Spoznáte to podľa toho, že vidíte tu je ikonka, ktorá reprezentuje reels či už Meta, Facebook, Instagram, chápeme. To znamená, vidíme, že reálne to tu bolo. Ja to vždycky testujem odtiaľ to v tom plánovači, bo vidím, kedy to bolo, kliknem na to a pozriem si to. Nikdy nejdem cez tie videa a reels, lebo potom sa mi začnú zobrazovať aj iné reelska a už ste zase v tej motanici. V právom hornom rohu všimnite si aj tu na, z tohto miesta viete urobiť takisto reel. Tu je to tretie, pod príbehmi. Ďalší, tretí spôsob. Pod tým je tzv. obsah, toto bude dôležité, lebo tu si môžete opäť odsledovať, že čo bolo uploadnuté, čo bolo publikované. Čiže aj tu si môžete pozrieť tie reelsy. A hlavne všimnite si, čo je v pravom hornom rohu. Vytvoriť príspevok a tu je zase vytvoriť reels. Čiže zase, keď mi to hovorí, že nevedel vytvoriť reels, tak nechápem, že zase kde bola, čo robil. Zase mi to nedáva zmysel, lebo však je to tam 8 krát minimálne na každej obrazovke. Dobre, takže poďme si tu na v Meta Business Suite založiť nejaký Reels. Takže vytvoríme Reel, klikneme sem na túto druhú položku, všimnite si, tu na tých možností je podstatne viac. Takže kľudne si to môžete aj vyskúšať so mnou, ak chcete. Základ je vybrať tú správnu stránku, to znamená správnu Facebook page. Samozrejme, na začiatku máte len testovaciu, to je v poriadku, musíte sa to naučiť, aby ste dostali istotu do ruky a do hlavy. Potom budete robiť ostrú produkciu dáme add video. Kľudne si tam môžete vybrať nejaké číselko. Ja napríklad vyberiem, ja neviem, teraz 6. Ja ešte robím takú fintu, že keď idem urobiť upload, tak predtým, než kliknem na to video, dám F2 a dám ctrl Ukážem to ešte raz. Všimnite si, že ja keď idem pridať to video, tak niektorí ľudia reálne urobia to, že najprv tamto video pridajú, potom si idú otvoriť vo Windowse to video a tam idú kopírovať názvy, alebo tie názvy máte pripravené. Ale ja to robím tak, že idem teraz pridať tamto video, dám F2, to je funkcia na premenovanie, to je isté, čo práve tlačilo myšky premenovať, a dám CTRLC, čiže ja robím reálne dve veci, alebo zabijem dve muchy jednou ránou. Čiže ja tam uploadiem video a nakopíroval som si ten text k tomu Reelsku. Keď sa deje ešte lepší, tak väčšina ľudí má v tom content pláne všetko pripravené. Čiže ten Excelovský súbor alebo ten Googleácky, Google dokument, ktorý som vám dal, tak akože najviac profesionálne má to všetko úplne pripravené a vy len pracujete s tými zoznamami v Exceli, alebo Google tabulky. Ale teda môžeme to robiť aj takto. Chvíľko to trvá, kým sa to nahrá. Všimnite si, prebieha upload. Väčšinu ten rozmer bude 1080 x 1920. A všimnite si tu už úplne v pohodičke vypnem si zvuk, aby ma to neotravovalo, kľudne si to pauznem, chápeme. Vidíte, že je tu na tých možnosti o mnoho viacej. A čo je dôležité, všimnite si tu na, vidím, že tam je na spodku, že originál audio. Tu vám, to, vás informuje o tom, že tam je zvuková zložka. Chápeme sa. Všimnite si, celkovo by som tam mohol kľudne pridať tri videá. Preto sa to predtým volalo, že filmový pás. Teraz sa začne byť ale mnoho zaujímavejšie, pretože tu na už máte Caption Reel. Všimnite si, že to je to nepovinné pole, ale máte popísať ten reel, aby ste ako keby lepšie ľuďom vysvetlili, že o čom daný reel krátke video je. A keď sa podrite bližšie, tá text area, to znamená toto textové pole, má tu hashtagy, ktoré si ideme teraz ukázať, a má tu rovnako priamú podporu emojis. Vidíme to? Čiže, čo teraz urobím? Predtým, než vôbec urobíte nejaké caption reel, to znamená, budete sa zaoberať tými textami, tak si pojme pár teplých slov o hashtagoch. Prvá taká fakt blbosť, ale treba to vedieť. Prosím vás, mriežka sa so robí tak, že držíte alt a dáte 35. Alt 35 je základná klávesa zkrátka pre každého social media marketera. Nie také, že prepneš na anglickú klávesu sa povedal na slovensku. Alt 35, to treba proste vedieť. Hash je po anglicky mriežka. Inak Češi mriežke nadávajú po česky kriminál. Čo znamená, že aj väzenie, či sa so kom vtipné. Len taká zaujímavosť. A hashtag je to vtedy, ak napíšeš mriežku a za tým napíšeš v skratke nejaké slovo. Vtedy môžeme povedať o hashtagu. Všimnite si, že on vám ukazuje zoznam nedávnych hashtagov, ak boli predtým použité. Veľmi často, keď preberám nejaký účet po niekom a skrátke komunikácia s nebrihacím marketerom bola, že nič, 0,0 nič a on mi nepovie nič tak si môžete minimálne takto zistiť, že aha, on predtým používal tieto hashtagy, aj keď logicky ste si to mohli pozrieť v tom obsahu, v metabiznisu že aké príspevky tam boli ale už som videl aj takých borcov, čo premazávali všetky veci po sebe, čo je divné, ale dobré v recent vždy budú nedávne hashtagy, ktoré ten predtým človek používal a všimnite si, vidíte aj využívanie tých hashtagov. Všimnite si, mriežka kurz, to znamená hashtag na kurz, má 99 tisíc. Je krát použitý. Inak to není len kurz, ale to je po anglicky, teda po nemecky krátky kurz, chápeme sa. Čiže ono niekedy sa bude zdať, že to je tak moc používané, no nie, jednoducho tie hashtagy sa používajú globálne. Hej. Aj writer, ako moje priezvisko je síce pekné, ale znamená to jazdec. A nemecky hovoriace krajiny rovnako používajú tento hashtag, chápame sa. Vy si môžete hashtag akýkoľvek, Michal, Nika, kdokoľvek, ale otázka je, že či to má potom uh, opodstatne, opodstatnenie. Preto je dobré si určiť nejakú stratégiu pre hashtagy. ukážem vám, čo budete používať, aby ste to mali jednoduché. No, my si teraz pripravíme zoznam nejakých často použitých hashtagov, či už viete teraz, že to je alt35. Všimnite si to 4 kategórie hashtagov, ktoré budete používať. Prvý bude názov firmy, brandu alebo osoby. Prvý, na schvál som dal, že mriežka firma, aby ste pochopili. Proste robili by ste, myslím si, pre spoločnosť Kaufland, tak tam bude mriežka Kaufland, mriežka Lidl. Keď budete robiť IT Akadémy, bude tam IT Akadémy. Keď tam bude Vita, bude tam Vita, chápame? Nekombinovať obi dve Buď jedno alebo druhé. V obidvoch prípadoch môžete kľudne použiť moje priezvisko, tak sa napríklad dobre buduje osobná značka brand. lebo vždycky za tou firmou stoja nejaké osoby alebo osoba a veľmi často si vás napríklad vyberú preto, lebo tam je ten lektor, lebo tam je tá osoba. Chápeme sa. To je spojené s tým influencer marketingom, že proste chcem to, lebo to má Jožo, Fero, Mária, Eva. Tak toto proste je. Takže do tých hashtagov, keď to bude, víta, dáte, vyta dáte, writer. Ďalšia vec. Názov produktu kurzu nástroja. No keď to bude Excel, tak to bude Excel. Ak to bude SEO, bude tam SEO. Bo ak to bude Microsoft Excel, dať tam Microsoft Excel. Čiže názov produktu kurzu nástroja. Potom tam bude tzv. generický, globálny alebo všeobecný hashtag. Miesto kurz používate kurzy. Je to lepšie. Lebo ak si spomínate, povedal som, že v nemeckom jazyku je nemecký výraz kurz, krátky, ale keď dáte kurzy, Zkrátke, skratke, um, príspevkov, ktoré majú slovo kurzy, bude síce menej, ale to celne bude lepšie. Niekedy je o mnoho lepšie použitie množného čísla ako jednotného čísla, pretože to môže byť napríklad nemecké slovo, španielské alebo ja neviem, hoci aké iné. Kľudne budete používať tieto, ktoré som pripravil, to sú generické. Všetky štyri pokojne. Kurzy, online kurz, školenie, vzdelávanie, vzdelanie. Mohla byť otázka s diakritikou bez, používajte s diakritikou, ono je to v podstate úplne šumafúk, ale lepšie sa to číta s diakritikou, e, štandardne hashtagy nejako moc nerozlišujú, či je to školenie, skolenie, vzdelávanie, vzdelávanie, obidve sú zarátané. Čiže není to nejako, že case sensitive a senzitívne na diakritiku, a e, je to lepšie písať malými písmenami, aspoň v to, teraz v tejto situácii. A potom ešte existuje štvrtá taká dobrá kategória pre hashtagy a to je, že slogan, moto alebo claim. claim. Nejaká, alebo aj nejaké výzvy. My sme v IT Akadémii, keď si myslíš, že naštartujete sa v IT, to môžete dávať pre IT Akadémii a vy mala, že vedomosti sú novodobé umenie, kune to môžete používať. To je také, že napadne na škaredé príklady, možno ste počuli o MeToo, hej. Ale to môže byť, ja neviem, že ste, ste les, hej. Môže to byť niečo pozitívne, že sa snažíte ochraňovať prírodu, chápame sa. Čiže snažíte sa ako keby identifikovať na základe nejakého slogánu, lebo sa s tým stotožňujete, s nejakou filozofiou, myšlienkou, úvahou, teóriou a tak ďalej, alebo s nejakou značkou, že to podporujete, alebo naopak to hejtujete, aj to môže byť. Čiže toto sú štyri ako keby oblasti hashtagov, ktoré vy budete integrovať do tých príspevkov. A aby som to nerobil, jak sa hovoria k po tak vy si môžete tu na, keď kliknete na tie hashtagy, podotýkam sem, urobiť databázu a zoznam hashtagov a to ideme teraz urobiť. Teraz dávajte pozor, čo urobím. Čiže nezačnem sem písať tie hashtagy, mohol by som. Kliknem si ešte raz tu na, na tento hash, dám si tu na uložené. Toto sú uložené odo mňa pripravené na vzorovú ukážku. Všimnite si, dám hľadať a napíšem napríklad svoje priezvisko. Všimnite si 40 000, hej. 40 tisíc a na Facebooku a na Instagrame 201 tisíc. V poriadku. Takže to, čo urobíte je, že tu nás si kliknete na vždycky pána záložku Bookmark. Keby som to len tu na zaklikol, tak pridanie Ad urobí to, že mi to vloží sem. To znamená, integruje mi to tu na do tohto môjho caption. Pozor, hashtagy nesmia byť duplicitné. To by je taká veľmi častá zrada a chýba marketérov, to znamená, chceme sa vyhnúť niečomu takémuto. Jak teraz som urobil, že bude tu writer a writer. Toto už nebude hashtag. Duplicita vám spôsobí, že to už není hashtag. Hashtagy musia byť jedinečné, chápeme sa. A pozor ešte na takúto chybu, že sú tam dve mriežky. Všimnite si, toto je len znak mriežka a toto za tým je hashtag. Pozor na duplicitné hashtagy. Inak, myška sa tu tiež nepoužíva veľmi dobre. Všimnite si, a keď kliknem úplne na začiatok, tak dostal som sa sem, keby som klikol sem, tak niekedy mi to ide. Lepšie je používanie opäť šípok, keď sa chcete dostať na nejaké konkrétne miesto. Ja keby som chcel napríklad, napríklad editovať tento hashtag alebo upraviť ho pomocou myšky, tak niekedy s tým máte druhú maturitu. Opäť používať klávesnicu. Dobre, doplním si ďalšie hashtagy. Všimnite si, doplnil sa sem writer. Takže dám hľadať. A mali sme napríklad... Čo sme tam mali? Vy tu sme mali? Vita, dobre, IT Academy. Takže kliknem na hľadať. Takže v podstate to, čo teraz robíme, je, že si robíme v podstate zoznam hashtagov. Pretože keď sa pozrite bližšie, všimnite si, tu na vidíme 5000 a tu na vidíme na Instagrame. Takže mimochodom, ono ešte raz je toto isté, len tuto rozlišujeme, ktoré sú z Facebooku a ktoré z Instagramu. Takže normálne si to môžeš takto kľudne zaškrtnúť alebo aj tu na urobiť záložky, zaškrtnutie spôsobuje v skratke to, že sa to pridá sem dovnútra, keď dáš E, ale tým, že klikneme na tú záložku, na tú bookmarku, tak to bude v tom zozname. OK. Snáš sa to použiť ideálne všetko malými písmenami, hej. Bude to lepšie. Dobre, tu na v zozname vidíte, už uložených tých hashtagov máme pekne tie jednotlivé hashtagy a tu aj vidíte, že... IT Academy veľkými písmenami aj malými všimnite si má 9,7 tisíca. Vidíme to? Či ono to ako napríklad vyzerá, však on hovoril, že to, je jedno. No je to jedno, keď to uvidíte na tých číslach, ale všimnite si, reálne, keď to napíšete, ono to môžu byť ako keby dve hashtag viditeľné. Ale stále to ten istý hashtag, lebo má to rovnaký ako keby dosah na tými príspevkami, že obidve sú 9,7 tisíca, chávme sa. Čiže ono sa to tvári ako dva rôzne hashtagy, ale reálne to sú to, je to ten istý hashtag len tento je napísané pomocou proper case, to znamená prvé písmenka v slove sú veľké. Čiže je to ešte raz veľmi jednoduché, používajte pri hashtagoch všetko malými písmenami, zatiaľ je to veľmi jednoduché. Ja som dlhú dobu napríklad používal to, že som dával prvé písmenko veľké, aj to stretnete sa niekedy s tým, len má to niekoľko problémov. Prvý, viacej práce, dlhšie sa to udržuje a napríklad IT Academy potom by to malo byť takto, hej je s tým viacej roboty, viacej piplačky. Neopladí sa to za to. Takže všetko dávajte malými písmenami, bude to jednoduchšie, rýchlejšie a kratšie. Takže toľko k hashtagom, takže sem si prosím vás popridávajte ďalšie, budete to mať jednoduchšie. Správte si normálne takúto akýto zoznam hashtagov. Takže mali sme názov firmy, brandu, osoby, produkty, generické a ten slogan tam, toto len skopírujete potom priamo z z tej prezentácie a vložíte si ho tam. Všimnite si, keď sme tam dali, že vedomosti sú novodobé umenie, tam menej ako 1000 príspevkov a tu je 26 príspevkov na Instagrame. Dobre, takže máme to. Teraz. Doplnil by som tam ten caption. Ten caption teda môžete reálne využívať názvy tých videí, čo máte pekne pristané. A teraz, že je tam, že verzia Excelu, tak normálne napíšeš otázku, že ako zistiť verziu Excelu. Chápame. Čiže máme to tam v podstatných menách, ale máme to tam normálne v otázke. To znamená, niektorí ľudia vyhľadávajú pomocou kľúčových slov v Google Searchi. Hej. Autobus 56, autobus 61, neviem, IT Academy, Miroslav Rajte, Radam Shangala, Ale niekto sa môže pýtať otázkou, ako zistiť to alebo ono. Takže budete použiť jedno aj druhé. Tu nás sa zamyslíte nad tým, aký tam dáte emojis, ak neviete, aký kľudne dáte thumb up, dajte palec nahor. Tak, a tu nás zistíte, že keď budete použiť tento naming, tak by ste sa mali dostať do nejakých dvoch riadkov a na treťom sa vám akurát bude, budú zobrazovať tie hashtagy. Čo sa týka hashtagov, niekedy sa ma ľudia teda pýtajú, že koľko, 3, 5, 10, 12, 20? kľudne dajte aj 12, aj 15. Nechcem vám dať nejaké jedno číslo, lebo to je hlúposť, hej. Kolegyňa Klaudia tam normálne práska niekedy 15 hashtagov. Ne, normálne niektorí majú ľudia také typy príspevkov, že majú len samé hashtagy. Niektoré či už vtipnej stránke, alebo rytmus to tak dlho robil, že mal proste samé hashtagy, hej. Takže môžete to použiť. Ale my sa nesnažíme urobiť príspevok typu samý hashtag a z toho nejaký príbeh. Ale nám ide o to, že ono, tie hashtagy majú tú funkciu, že vám zvýrazne ako keby tú časť toho textu, ale kedy si tá primárna funkcia bola taká, že keď vás napríklad zaujíma, ja viem, všetko o ja neviem, NBA, tak takto si viete nájsť ako keby všetky príspevky, ktoré sa týkajú NBA, NASA, chápame sa. Čiže toto bol ako keby bol zámer na štrukturovanie a ako keby rýchle filtrovanie údajov. To bol ako keby zlákladný zmysel. No ale tak marketery sú kreatívni, tak vďaka za, tomu začali zvýrazňovať texty alebo snažili sa nejakým spôsobom komunikovať. Dobre, takže takto nejako to bude vyzerať. Teraz pozor. Predtým, keď ste to používali na tom Facebooku v klasickom rozhraní, tak tam nebolo možné vybrať si miniatúru. To znamená po, po anglicky thumbnail. A to je chyba. Chápeme. Lebo či už Facebook, Instagram alebo YouTube, tam môžete dať úplnú hlúposť grafik, to znamená video content creator vám pripravil tie videá tak, že prvých, ja neviem, 0,1 sekundy alebo prvých 5 e, frameov tam bude v skratke pripravená tá miniatúra, čiže máte zase o problém menej. A všimnite si, tu na ten frame vidíte ho, že ako zistím verziu Excel, vidíte to? To znamená, tu na vidíte, že dáte z časti Choose Suggested toto prvé, chápeme sa. Ono väčšinou tie thumbnaily vyzerajú tak, že tam bude nejaký pekný, zelený, modrý, fialový rámik. Podľa aké to bude IT Academy, bude to zelené a bude tam, že ako zistím verziu Excelu. Čiže keď je grafik kvalitný alebo ho dobre zaškolíte a poviete mu, že v tom Reelsku, ktoré má byť do 60 sekúnd, ideálne 59 alebo menej, tak na prvých frameoch, to znamená na prvých snímkoch, ktoré máme, chceme, aby si tam pripravil thumbnail. Takto sa robí thumbnail do Reelsov. Dobre, v najhoršom možnom prípade sa dá, všimnite si, nahráť pomocou obrázku. Víte to? Že možno, že tam môžete uploadnúť obrázok. Aj to sa dá. Tak sa to inak zachraňuje, keď video content creator ja som nevedel. Zabudol, alebo ja neviem, čo sa, čo sa deje. Hej? Čo by nemal, keď je profigál Dobre. Je tu ešte jedna posledná možnosť a to je tu na, na tejto úvodnej v časti fáze vytvoriť. Po anglicky create že kolaborátor. To znamená, dá sa tu na pridať uh, meno alebo teda URL a viete v skratke sdielať to rilsko upravovať, upravovať to sa robí v agentúrach budete používať nie kolaborátor chcem by som aby ste každý robili izolovanie tej rilska ešte sa niekedy deje to že keď um, sa hráte moc s tými hashtagmi tak um, môže sa vám stáť taká situácia hlavne v opere že keď tu spracovate videa tak vám to niekedy ak sa hovorí, čo padne že vám dá nedostatok pamäte neviem ja tu mám aj taký slide k tomu Snažte sa hlavne urobiť to, že vždycky jedno rilsko, jedna osoba. Nepoužívajte zatiaľ ten kolaboratívny režim, dobre? Teraz, sme na konci, v tejto fáze vytvoriť. Keby som dal rovno, že ďalej, next, alebo kliknem na edit, je to úplne jedno. Táto druhá časť, druhá fáza je na to, že ja tam môžem pridať svoje audio. A možno ste počuli to generické, Tony Dark Eyes, Alex Blue... To znamená, dajú sa tu vypočuť. Toto sú také, ktoré môžete použiť normálne, že bezplatne. Skrátke do vašich, do vašich videí. Vedľa toho crop, to znamená, ja viem orezať samozrejme celé to video. Čiže tu sa orezá, všimnite si. Orezať teraz nemyslím teraz len nejakú dĺžku, ale myslím tým hodný pomer, chápeme sa. Tieto videá už sú všetky pripravené vertikálne, takže nemáte čo orezávať. Chápeme sa, ak ste orezávali storička, tak sa dajú ešte teraz orezávať aj videá. A teraz nemyslím len nejakú tú na lebo to sa robí túto v spodnej časti. Áno. Ale bavíme sa ešte raz o celom tom videu ako takom. Že zkrátke, tu na väčšinu nemusíte orezávať nič. Je tu ešte časť, ktorá sa volá text a je možné prieť hoci kde do toho videa ďalší text. Opäť to nerobte. Nie je to potrebné, lebo my už tam máme titulky, ale dajú sa tam prieť akékoľvek te texty. Všimnite si, rovno ho tu mám. Na stred, môžem si farbičky alebo definovať, či to bude prehľadné, transparentné. V podstate grafik robí niečo podobné, len to robí pomocou titulkov. Keby ste tam omylom zada zadali text, tak ho tu nemusíte hľadať, je tu rovno kôš, ktorý ho odstráni jednúmne, kde je. Sú tu ešte rozšírené možnosti pre zlepšovanie a normalizáciu audia. Opäť, ak ten video content je normálny, tak urobiť to, že na začiatku to nehučí a na konci to není v skratke nejaká slabá úroveň hlasitosti, že normalizuje úroveň hlasitosti, že nemusíte sa o toto vôbec starať. Čiže áno, je možné zlepšovať audio, doplňovať textíky, orezať to, alebo doplniť si v skratke ako nejaký hudobný podmas, nejakú skladbu, ktorú tu máte. To všetko je možné. Vy to ale robiť tuto nemusíte, v skratke. Posledná vec, ideme ďalej, alebo tam máme poslednú fázu, ktorá sa volá scheduling. Tu už to začne byť zaujímavejšie, toto už je podstatné, pretože nechceme dať rovno zdieľať, ale chceme naplánovať, chápeme sa. Toto je, čo budete robiť. Všimnite si, má ešte naplánovať Reels, všimnite si vždycky 20 minút pred a 29 dní predtým, než ho proste publikujete, naplánujete. Takže tu si treba dávať pozor, je tam opäť AMPM, to znamená military formát. Takže budete v skratke plánovať tie jednotlivé Reelsy. Otázka, že kedy? No, ak si spomínate, tie storička sme naplánovali na aký čas. No ale teda do obeda, hávame sa. Keď to vzovšo obecním, čiže v čase nejak 9-10, hej. Čo sa týka Reelsov, ty budete plánovať večer, budete to plánovať ideálne medzi 18 až 20 hodinou, hej, v tomto, 19 napríklad. Ono, väčšina Slovákov pozera stále mimochodom televízne správy, popri tom ešte možno sledujú nejaký Facebook, Instagram, takže treba myslieť na to, že väčšina Slovákov stále pozera televízne noviny. Nejak môže ich pozerať aj na Facebook, keď sme pri tom. Takže toto je kľúčová informácia, tak podľa tej sa zariate. Opäť je tu možné nastavovanie toho remixovania, kľudne ho môžete nechať povolené. Potom sa dajú monetizovať tie obsahy cez gifty, kľudne nechajte povolené. tak kto to môže vidieť, tak to budú všetci. Takže povedzme, že ja by som dal teraz napríklad plánovanie, ja neviem, na 5.59, to dám ako na schvál, na kúkašku. Dám schedule, tak sme momentálne spracovali a naplánovali príspevok. Chvíľku to bude trvať, kým sa zobrazí. Podstatné je to, že všimnite si, dostal som sa do časti, ktorá sa volá obsah. Takže tu na budete v skratke plánovať jednotlivé reelsy. Treba si to samozrejme všetko skúšať a otestovať, prezentáciu potom dostanete. Takže úlohy. Otestujete si to v sandboxe, to znamená v tom testovacom profile. Naplanujete tam tie Reelsy, to znamená cez Meta Business Suite, to znamená cez ten nástroj, ktorý je najideálnejší, pretože tam máte najviac možností. Vytvoríte si k tomu texty, to znamená zoberete tieto texty, ktoré sú tam a doplníte nejakú jednu otázku, ako zistiť, ako niečo spraviť. Dorobíte si ten zoznam hashtagov, potom budete robiť ostré nasadenie pre IT Akadémy na najbližšie 2 mesiace. Dobre? Takže to budú úlohy. No a predtým, než sa do toho pustíte, tak si spravte poznámky. Hej, že čo sme to robili. Kľudne to môžete kombinovať, že otestujete si to a potom si spravíte poznámky. Dobre.